Zuzka, doba sa mení a mení sa vo všetkom. A ty si mi pred chvíľkou rozprávala takú zaujímavú vec, že vlastne my sme zvyknutí ľudia na to, že vysádzať, sadiť, siať a podobne môžeme iba na jar alebo na jeseň. Ale že to už dávno nie je pravda. Však. Zľahčila som to, je mi to jasné. Zľahčila si to, áno. Z istého uhla pohľadu, áno, je to tak. Už neplatia tie pravidlá, ktoré boli dávnejšie zaužívané, že sa sadili rastliny na jar alebo na jeseň. Už sa dá sadiť v podstate hocikedy, keď dokážeme vlastne vyhlbiť jamu do zeme, teda v bezmrazovom stave. Nie sú to mýty, bola to naozaj pravda, vznikli z praktických dôvodov. Jedno z tých hlavných dôvodov je, že ak zasadíme rastlinku do voľnej zeme alebo aj do kvetináče, tak na to, aby sa ujala, potrebuje dostatok vlahy. Bohužiaľ, dnes je to už tak, že sa moc nemôžeme spoliehať na tú prírodu. Dávnejšie naozaj, ešte pred niekoľkými rokmi boli spoľahlivé zrážky na jar aj na jeseň. Teraz je to tak, že buď teda vôbec aj týždne, aj mesiace nezaprší, alebo potom až príliš. Ale pre rastlinku platili pranostiky vlastne. Dnes už musíme vymýšľať nové pranostiky. Presne, áno. Bohužiaľ je to tak a tie rastlinky novo vysádzané sú dosť závislé na tom, ako ich zvládneme polievať. Pre rastlinku, aby sa ujala, tak jedna z hlavných predpokladov je pravidelná závlaha. Znamená to nie prelievať, nie nechať obdobia. Ja zase som počula o tebe, že ty zase niekedy aj zabudneš poliať. To už je takéto známe? To už sa tak traduje, že aj ku vám to prišlo? Áno, zabudnem poliať. Minule si mi to spomínala, áno. Takže áno, ľudia majú tendenciu, ak nemajú automatickú závlahu, tak niekedy pozabudnúť stačí aj deň, aj dva, zabudnúť na tú závlahu v letných mesiacoch a už tá rastlinka môže utrpieť. Takže áno, dávno sme sa na to mohli spoliehať, dnes je tomu už ináč, ale na druhej strane už v tých záhradách je možnosť zavlažovania buď manuálne zavlažovanie, alebo teda automatické, alebo pomocou závlahových systémov. Samozrejme, má to ešte nejaké to ale z kvetináča teraz hovoríme o vlastne výsadbe rastlín. Môžeme sadiť hocikedy, keď vieme zabezpečiť to pravidelné zavlažovanie. Ale tu je asi dôležité spomenúť, že ľudia si veľmi často milia dva pojmy a jedno je vysádzanie a druhé je presádzanie. Vysádzanie znamená, ak vlastne prekorenenú rastlinu vysadíme do voľnej zeme alebo do kvetináča s tým, že neublížime tomu koreňovému systému nejakým spôsobom a tá rastlinka tak či tak čaká na nás alebo na toho záhradníka, takže takto prežíva u pestovateľov alebo v záhradných centrách a pre ňu je len pozitívna zmena hocikedy sa dostať do tých záhnov. Aj keď je august, aj keď je 36 stupňov. Ale presádzanie je už iná téma. Presádzanie znamená, a toto vlastne bolo trošku dávnejšie, ešte pred pár rokmi, že rastlinky sa dostávali zo záhrad do záhrad darovaním. Rozumiem. Takže máme veľa, poďte si zobrať. Áno, presne tak. A ja ešte z detstva si pamätám, že moja babička nazývala kvety podľa tých tiet, od ktorých tie kvety dostala. Takže bol kvet teta Milka. Rúženka, áno. Presne tak. Takže vlastne tie rastlinky sa premiesňovali zo záhrad do záhrad formou prekopávania. Takže rastlinku vykopali, tým pádom ten koreňový systém už bol narušený a presadili. Naozaj presádzanie, to sa nemôže hocikedy robiť. Vysádzanie, ako som spomínala, aj v auguste, aj keď je veľmi teplo, ale presádzanie sa väčšinou môže bezpečne robiť vtedy, ak je rastlinka v bezlistovom stave. Rozumiem. Teraz mám v ruke trvalku. Trvalka na zimu odmrzne, ale ten koreňový systém a báza zostáva, takže kľudne sa môže vykopať a premiesniť, takže nemá listy. Ale ak sa bavíme napríklad o kríkoch, tak kríky bezpečne sa presádzajú vtedy, keď buď už odhodili tie listy, takže neskoro na jeseň, alebo skoro na jar ešte pred rašením. Takže vlastne vtedy sadíme rastlinku s porušeným koreňovým systémom. Rozumiem. A menej koreňov nemôže zásobovať veľkú rastlinku, takže preto je to pomoc. Takže presádzať môžeme na jar a na jeseň, áno, podľa tých starších názorov, ale vysádzať tým pádom, že už máme záhradné centrá a pestovateľov a krásne rastliny dostupné hocikedy. Vysádzať môžeme naozaj hocikedy s tou závlahou. Čiže ak by si mi teraz túto trvalku darovala, áno, napriek tomu, keďže ju mám v takomto stave, ju teraz môžem ísť vysadiť? Áno. Vidíš to? Ako som si to vymyslela? A ešte aj krhlu. Ešte aj krhličku si zoberiem. Ďakujem ti krásne. Naozaj nemá zač. Veľmi pekná. Nech ti kvitne veľa.